Nelegálne vyhadzovanie odpadu. Ako to nahlásiť a riešiť? Vyhadzovanie odpadu v zadných uličkách, na ulici alebo verejnom priestranstve je trestným činom a páchatelia môžu byť trestne stíhaní. Toto video vám poskytne informácie o tom, ako nahlásiť vyhadzovanie odpadu organizáciám, aby mali čo najväčšiu šancu vysporiadať sa so zodpovednými ľuďmi. Aké informácie potrebujete, keď nahlasujete priestupok? Miesto alebo typ pozemku. Napríklad toto je Arbor Lane a je to verejný pozemok. Dátum a čas, kedy ste videli niekoho vyhadzovať odpad. Vyhadzovanie odpadu v zadných uličkách, na ulici alebo verejnom priestranstve je trestným činom a páchatelia môžu byť trestne stíhaní. Podrobnosti o tom, kde ste sa v tom čase nachádzali, ako aj vaše meno a kontaktné údaje a podrobnosti o ľuďoch, ktorí sú s vami. Popis vysypaného odpadu. Ak ide o vozidlo, značku auta, akékoľvek označenie a evidenčné číslo, ak ho vidíte. Ak je to možné, pokúste sa získať dôkazy na videu alebo fotografii, ale mali by ste to robiť opatrne bez toho, aby ste sa vystavili riziku.